To by nebol môj život bez chýb. Takže áno, je tam chyba, ďakujem, že ste ma na to upozornili. Tá tretia kategória, všetky červené miesta, nestoja 10 190, ale je tam tá nula navyše, to znamená 1190 korún českých. Takže sa ospravedlňujem za túto chybičku, ale ja som ju neurobila tentokrát. Iba som to neskontrolovala a rozdielala som to. Ale hlavné je, že viete. Ja asi trpím demenciou. Ešte pred 30-kou. Ja neviem. Ja neviem, čo sa deje, ale proste hlavné je, že si rozumieme.